Počúvate Ines do ucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Slovenská minimálna mzda nie je šiesta najnižšia, ale šiesta najvyššia v Európskej únii. Komentár napísal Robert Chovanculiak 5. augusta 2023 pre hospodárske noviny. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Na sociálnych sieťach vyhrávajú konkurenčný boj o našu pozornosť emotívne a do negatívnej strany vychýlené správy. Sú na to dobré evolučné dôvody. Pre slovenské sociálne siete to znamená pravidelne sa vracajúcu tému nízkych miest. Naposledy sa objavila reinkarnovaná verzia v podobe nízkej minimálnej mzdy. Podľa porovnania Eurostatu máme na Slovensku šiestu najnižšiu minimálnu mzdu v Európskej únii. Takto jednoducho sa však minimálne mzdy nedajú porovnávať. Hneď prvým problémom je, že v porovnaní chýba 9 krajín Európy, ktoré nemajú minimálnu mzdu. V nich je štátom určovaná minimálna mzda 0. Pridanie týchto krajín do tabulky nás posunie niekde do stredu poradia. Ďalším problémom rebríčka je, že porovnáva tzv. polohrubé minimálne mzdy pričom polohrubá mzda je svojvoľne zvolené číslo medzi mzdovými nákladmi zamestnávateľov a čistou mzdou zamestnancov. Slovensko je špecifické tým, že relatívne veľkú časť daní a odvodov z práce u nás akoby platí zamestnávateľ. Je to druhý najvyšší podiel v Európskej únii hneď po Francúzsku. Teda máme opticky nižšiu polohrubú mzdu. Keby sme porovnávali skutočné mzdové náklady minimálnych miest medzi krajinami, znova by sme sa posunuli v rebríčku vyššie. Ani takéto porovnanie by však stále nezohľadňovalo všetky relevantné faktory. Výška minimálnej mzdy je totižto silno ovplyvnená aj mzdovou úrovňou v krajine. Jednoducho nemôžeme mať luxemburskú minimálnu mzdu s východoeurópskymi platmi. Ak tak chceme skutočne vedieť, akú vysokú máme minimálnu mzdu vzhľadom na náš potenciál, musíme jej veľkosť porovnávať s priemernou mzdou. Toto rieši ukazovateľ podielu minimálnej mzdy na priemernej mzde. Spraviť takéto porovnanie za celú Európsku úniu bolo donedávna pomerne náročné, lebo neexistovali dobré porovnateľné dáta o priemerných mzdách v Európskej únii. Nedávno však Eurostat zverejnil ukazovateľ priemerný plat na zamestnanca na plný úvezok. Ak tieto čísla porovnáme s minimálnymi mzdami, tak prídeme na to, že Slovensko nemá šiestu najnižšiu, ale šiestu najvyššiu minimálnu mzdu vzhľadom na mzdovú úroveň. Naša minimálna mzda dosiahla v roku 2022 výšku 45,2% priemernej mzdy, pričom v spomínanom Luxembursku to bolo 35,6%. Ale aj toto porovnanie by si žiadalo ešte upresniť. Slovensko je krajina s veľmi vysokými regionálnymi rozdielmi. Naša priemerná mzda dostatočne neodráža ekonomickú situáciu v chudobnejších regiónoch. Napríklad v takom okrese Rimavská Sobota dosiahol podiel minimálnej mzdy na priemernej až 67%. To sú extrémne vysoké hodnoty, ktoré nutne prinášajú negatívne dopady pre miestny trh práce. Aj preto je v tomto okrese nezamestnanosť 15%, pričom na Slovensku klesla pod 5%. Z tohto pohľadu tak vôbec nemôžeme hovoriť o nízkej minimálnej mzde na Slovensku. Naopak, jej výška už dnes konzervuje v chudobných oblastiach desiatky tisíc ľudí na život mimo oficiálny trh práce. Na život v chudobe.